V minulom dieli Miner Plus ste videli to, ako nudlička prišla na server a ako som jej vybudoval diaľnicu. No kto ma na mojom YouTube kanáli sleduje aktívne, tak vie, že som streamoval. Streamoval som z Mineru, kde mi ľudia dávali donaty, aby som trollol gamera a za to som dostal bána. Kamu poznať? A nie jedenkrát, ale rovno dvakrát po sebe. Takže som si od fanúšičiek vypýtal záznam, zostrial som ho a urobil z toho samostatné video. Takže keď vás zaujíma, že ako som ten ban na jeden deň dostal, tak sledujte toto video. Ja u Clarissy nie som tak často. To znamená, že neviem, že kde ona najčastejšie chodí. Ale môj plán je taký. Daj cedulky na Doom Gamer. To je tiež dobrý nápad, to môžeme urobiť. Ale s tou Clarissou môžeme urobiť takú vec. Ale ja som dostal ban. Ja som dneska dostal ban na Minery, kámo. A to nie len tak. Čo je toto? What? Ach, nie, mne je zle. Nie každý dostane ban na Minery. To len tí najväčší fagani dostanú stále ban na Minery. A som teraz jeden z nich. Do frasa, čo je toto? Kámo, what? Kto by to robil? Napíš Gamerovi, že mu odbuchneš dom, kde ti nedá OP. Gamerovec, daj mi OP, inak ti odbuchnem barák. Ach jej. A vy za to môžete. A vy za to, oh my god. Tak toto bude extrém. Dobre, okej, no tak kde nám prvú pasť? Pastičky na blbečky. Kámo, ona ma zabije, ale segra. Jej bude hrozne zle z tohto tu. Ale ona zomrie. Pozri sa na to, aký ja som profík. Rozumieš? Okej. Takže, aby sme si rozumeli. Teraz budete Clarisse písať, že ju trolujem do frasa. Znova sa mi okej, nevadí, ja budem mať takéto broken sluchatka. Reálne na sebe. Mne to je vážne jedno, hej. Tak, fajn. Takže, TNT. Gravel. Tak, a teraz, jeden pressure play a ešte druhý potrebujem. Hej, a držte huby, kámo. Držte huby, fence. Clarissa sa toto nesmie dozvedieť. A poďte prosím len rýchlo sem. A... What? Prečo to buchlo? Ja som nechcel, aby to buchlo. Potrebujem sand, počkaj, toto je fail. Neviem, čo tam spadlo, ale proste ono to spadlo proste bez môjho vedomia. Hej, OK, dobre, mám ešte na jedno TNTčkom, ale aspoň viem, že to funguje. Oh my god, ono to skoro spadlo znova na to. OK, fajn. Takže, teraz potrebujem prejsť toto. Chat, je to dobre, munci dobre, díky moc. Tom, 15, díky moc za 2 eurá. Oh my god, bude extrém. Ale nemám gravel znova. Skús postaviť mrakodrap. Mrakodrap ľudia nechceli, takže preto som ho neurobil. Chcú vláky a ja ich chcem, ale neviem ich postaviť. To je... Tak, a vybavené. A Clarissa will nic netušiť. Big Yeti dal darček pod posteľ, ja už som to našiel, brácho. Ja už som to našiel, takže troll na Clarissu máme hotový. Teraz ideme, čo mám teraz urobiť, na koho mám urobiť troll? Urob na gamera atentát. A aký atentát? Premýšľam, že aký atentát. Aký atentát mám urobiť na gamera, jo? Divide animovaný seriál. Hej brácho, teraz sa bavíme o tom, že ako mám vytroliť gamera. Dej svoj meč gamerovi. Nevidím žiadny zmysel v tom, že prečo by som mu mal dávať svoj meč. Znič gamerovi dom. No dobre, ale jak mu ho mám zničiť? Proste len, oh my god, čo to robí moja ségra? Okej, dobre, nevadí, ideme ku gamerovi, počkaj, je u seba. Nie, on je na spawne. Hej, to je super. Pozor, Big je kradné aj Jorony. Okej, fajn, to som už pochopil, už ste mi tu napísali 3000krát. Daj mu barák do čestky pomocou modu create, okej. Barák do čestky, to sa dá? To ani neviem, nakrm deti v pivnici a napísa vody. Hej, kámo, ja vôbec neviem, že na čo si idete, ale takéto na mňa neskúšajte, hej. Ukradni mu nejaké zviera. Počkaj, toto je gamero barák. Oh my god, skoro som spadol, počkaj, preskočím to. Yes, preskočil som to. No, okej, takže tu je gamero barák. Teraz, oh môj bože, hej, toto by sa dalo krásne využiť. Čo keby som mu obalil celý barák do netherreku? A stihnem to, kámo? On je na spawne. Tak jo, tak ideme na to. To je extrémne dobrý nápad. Toto bude nový gamero barák, jo. Oh môj bože. Hej, za toto ma gamer. Hej, okej, ja už som dneska jeden ban dostal. Odmietam dostať ďalší, jo. Ľudia, kebyže niečo, tak je to na vaše meno, jo. Oh my god, hej. Za toto dostajem také zdrba. Okej. Takže, ja možno nebudem mať dostatok na dreku, kámo. Takže gamer je stále na spawne. Yes, počkaj, musím zdrhať. Počkaj, rýchlo sa vyspím. Pome, kámo. Ideme vytroliť gamera aktuálne. Dobre. Viem niečo gamer a vráti, že neviem tak rýchlo čítať, sorry. Nie som tak vzdelaný, aby som to vedel prečítať. Ten chat je proste hrozne rýchly. Nie. Nebo zežeň to bugnuté drevo, čo nejde ničiť. Nie, okej, viete čo? Najprv dorobím jeden. Gamer je už postarší muž. Nechajte ho už ex. Presne tak. LLL gamer. Ja som vážne hrozne pomalý v tomto trole. Pome. Rýchlo. Jak to ja mám stihnúť? Oh my god. Dobre. Okej, už sme urobili jedno kolečko. Okej, potrebujem ešte viac. Ešte viac netherreku potrebujem. Počkaj, toto nie, toto je Blackstone. Že by som to urobil Blackstone, ten sa asi ťažšie. Hej kámo, robiť na niekoho troll, keď je na serveri, je to najhoršie, čo existuje. Okej, že trklikom mi to pôjde rýchlejšie. Kde je gamer? Stále na spawne, kámo. Hej, vyhral som. A počkaj, čo robím v mom shope? Je dobre, on je v Galactusovom shope. Ja už som si myslel, gamer niečo tuší. Kámo, gamer vôbec nič nevie. Čo teraz robím? Robím troll na gamera. A potrebujem si švihnúť, kámo. Pretože, hej, povedz mu, že je noob. Vy ste taký idioti. Gamer si noob.
Hej, ja vás nenávidím, hej. Ja reálne dostanem ban znova kvôli vám. Vy vážne chcete hrozne moc, aby sa... Ja keď dostanem ban kvôli vám znova, tak hovorím, že hej, to ste v živote nevideli, aký trest vám dám. Ok, znova nemám bloky. Ja znova nemám bloky. Oh my god, dobre, tu mám kopu netherreku. Hej, a potom rýchlo. Hej, jak to ja celé zabalím do toho netherreku, keď som tak pomalý. Hej, zase mi, že toto už je fajn. Aj keď nie, vieš čo, ešte idem jeden. Chudák gamer. Nie chudák ja, kámo, však ja dostanem kvôli vám ban na minery. Napíš mu, daj mi ban, nie ani náhodou, kámo, k tomu nenapíšem, hej, reálne. O ban mu písať nebudem. Ty si dostal ban na miner plus, áno, ešte pred nejakou dobou. Ok, on je furt tam na spawne, ok, dobre, všetko stíham. Pokiaľ gamer na spawne, to teraz je výnimočná situácia, pretože ináč je gamer stále u seba doma. Magister, díky moc za odber a zvonček. Ja mám rád videa z mineru. No vidíš, ale sú tu trolovia, ktorí chcú, aby som dostal ban? Oh môj bože, tu je 2800 divákov, jo, mi chcete povedať. To ani náhodou, kámo. Hej, čo ti dá? Ok, ja musím rýchlo ísť. Tom, díky moc za 2 eurá znova. Napis gamerovi, že je gamer. Gamerovec si gamer. Hej, kámo, ja dostanem! Hej, toto už není sranda, hej, kámo, reálne. Toto už není prdel. Oh môj, hej, ja vážne dostanem. Ja, hej, mňa úplne usmaží zaživa ten gamer. On mi dá ban ešte skôr, ako ja stihnem dokončiť tento troll. Nie. Hej, toto sa už rozbíja. Nie, nebudem mu hovoriť, že smrdí. To už bude akože zaručený ban. Počkaj, kde je gamer? Kto je furt na spawne? Yes, on tam niečo robí. Takže, dobre, takže toto už mám urobené. Teraz ešte čo mu môžem zastaviť? Ešte pokým tu nie je. Môžem urobiť ako troll. Počkaj, toto bude dokonalé. Čo keby som toto celé dal takto? Ne, počkaj, to je blbosť. Zvieratá mu uväzním, kámo. Čo ti? Hej. Ani náhodou mi nepíšte mu, jo? Potrebujem najprv dokončiť tento troll, jo. Hej, ale ináč aj on na mňa raz urobil troll, keď si dobre spomínam, pretože on raz urobil krátu server na miner. Akože na test. On mi napísal, že mám vybuchnutý barák, a pritom to bol iba nejaký jeho test, kde testoval proste nejaký pluginy alebo nejakú záťaž. Takže urobil kopiu tohto tu servera. Prezentoval to ako real. Jo, že to je reálne. Ok, ja znova nemám. Hej, mám extrémne dostatok blokov, ok, toto urobím z tohto. Z deep slate. Ani náhodou, hej, kámo. Ja keď ho miniem, tak to bude sranda. Ja vôbec nestíham. Co staviaš? Nič, robím troll na gamera, lebo ľudia chcú, aby som vytrol gamera, tak momentálne. Oh my god, ja som sa zľakol, ten strom je gamer, hej, kámo. Ja už mám úplne PTSD z tohto tu. Tak, momentálne trollujem gamera, len kto nevie. Oh my god, a ja úplne už panikárim, kámo. Toto urobím trebárs. A toto bude posledný troll, ktorý urobím. Hej, reálne, a už na. Dobre. Je to bol najhorší nápad, počúvať vás divá. Akože čo mám robiť? Oh môj bože, kde je gamer? Sú v mom shope. Nie, v mom shope. Dobre, okej. Okay. Už som si myslel, že niečo tuším. Ale vieš čo? Hej, takto. Ja mám taktiku, jo. Ja mám taktiku, aby zistil, že som to nebol ja. Ja si urobím ceduľku, jo. Teraz napíšem na tú ceduľku. Aha, ja už mám cedulky. Ja napíšem na tú ceduľku a máš to. Tam tu Marvex. Teraz už mu napíšeš, aby ti dal ban. Plus. Daj mi ban. A máš to, Marvex. Takto nikdy nezistím, že to bol ja. Hej, počúvaj, toto bol najviac IQ. Teraz nebude vedieť, že som to bol ja. Marvex. Hej, to je úplne, hej, to bol najviac IQ nápad. To všetko zhodí na Marvex. A kde mám svojho koňa? Kde môj kôň? Kam, kde mám koňa? Jak zdrhnem gamerovi? O môj bože, on tam pôjde. Hej, počkaj, ja potrebujem teraz čo najrychlejšie nájsť svojho koňa. Pretože toto nie je sranda. Moonviem si zabil jeblatantinga? Budú videa. Niečo mi to meno hovorí, ale už neviem. O môj bože, kde mám koňa? Kámo? Natočíš niekdy Help Wanted 1, 2 na meta cestu? Mne to je teraz jedno, lebo teraz potrebujem nájsť svojho koňa. Hlavne, kde môj kôň? Kde môj kôň? Ľudia, kde mám koňa? Kde mám koňa? Napíšte mi niekto, kde mám koňa? Kde mi zdrol koň? Nevidíte? Nevideli ste niekto? Šel na spawn. Nešiel na spawn, bude... Musí byť niekde tu. Pozdravíš ma do editu. Čau, Munik, oficiál 1. Čus, tu nie. Hej, mapa, ukáž mi, kde mám koňa. Tam je! Mám svojho koňa! O môj bože, dobre, no tak ja zdrhám odteraz. Teraz zdrhám a už ma nechci. Gamer ti ho ukradol. Nie ani náhodou. I keby mi gamer despawnul koňa, tak to by bol od neho najväčší troll comeback v živote. Prečo mi to neukazuje na minimape? OK, viete čo? Toto je broken. A máš to, Marvex. OK, fajn. A ja zdrhám. Nikto nikdy nevedel, že tu som. O môj bože, bež na záchod. Neidem na záchod ani náhodou. Choďte do frasera, ale nerozumiem, o čo vám ide. Neviem, čo máte so záchodmi, ale... Asi si z nej udelal gamer večeři. Ne. Jaká IP je tvýho ostrova? Ja vôbec neviem, že o čom hovoríš. IP môže mať iba server a ne ostrov. Takže gamerovi nebudem mu to písať. Začo si dostal ban? Za to, že som vytrolil gamera, lebo si to vy chceli. Myslím, kde mám za 10 korún. Zapozuješ post do editu. A jak mám zapozovať? Ja chceš, aby som ti zapozoval. Tak počkaj, jo. Screen recordery si všetky tom dajte, pretože... Ja vážne. Hej, ja neviem. Ja sa neviem pozovať, hej, kámo. Nie, to bolo posledný krát, čo som pozoval. Toto bolo cringe, ak svinia, kámo. Gamer ťa sledoval. Ne, nesledoval. Nesledoval ma. Verte v to najlepšie. Gamer ma nesledoval. Jo. Dobre, koho ďalšieho? OK, čo mám ďalej robiť na serveri? Ja som si myslel, že pôjdeme, ja neviem, via ťažiť alebo niečo. Ale nie, vy chcete, aby som trolil ľudí. O to vám ide. Len aby som robil zle.
Múmie kriminálník. Áno, som a kvôli komu? Kvôli vám reálne. Ok, vieš čo, to je vážne jedno už. To je vážne už jedno, pretože hej, ok, mám hrozne. Je mikrofón dobrý, nie je moc taký, že ho treba zhlásiť viac, oh my god. Hej, aby vám teraz nevybuchli uši z toho. Zatancuj. Nie, nebudem tancovať. Ja neviem tancovať. Hej, keby, ok, vieš čo, ja viem shuffle, jo. Ale iba trošku, jo. Ale nie, ok, viete čo, nie, to je zlý nápad, lebo to znova, ja zabudám, že moje fanpage tu majú 3000 screen recorderov nachystaných a že to môžu kedykoľvek na mňa vycapiť, nie, ani náhodou. Je mi to jedno, vážne, tancujem. Plus odbouchni spawn. Aká to je logika, ísť na spawn, odbouchnúť spawn, keď tam je akurát gamer a maty? A ten spawn som ešte budoval ja? What's the logic? Ne. Vytrol Marvexa a daj tam gamer. To je dobrý nápad, teraz som akurát pri Marvex story. Ale ako ho mám vytroliť? Marvex má hrozne high-tech veci, ktorým ja nerozumiem, takže to bude hrozne ťažké ho vytroliť. Tak fajn, dobre, tak ideme ku Marvexovi. Ako mám vytroliť Marvexa, ľudia? Budú shadri, budú. Kde, kdy sa... Nenazdáte, ja som prepadol sa cez koľajnice. Oh môj bože, tak toto je fail za failom, ľudia. Prečo ja robím také zlé veci? Potom mám Harry Strive, díky moc za odber a zvonček. Potom mám hneď sa mi to vráti. Reálne, hneď sa mi to vráti. Ok, čo tu mám urobiť Marvexovi? Marvex sa vám vytrolí možno tak, že, ja neviem, že mu ukrajem všetky karotky, alebo ja vážne neviem, hej kámo. Hej, ja nemám napady žiadne. Ok, vieš čo? Čo má tu? Irony to mám, cukor to mám. Jo, aha, to tamto šušti. Som sa bál, že či tu nemám nejakú spánkovú paralýzu alebo niečo. Aro, hej, znič mu koľajnice. Aký to má zmysel reálne, keď mu zničím jednu koľajnicu? Aj keď toto môže byť celkom troll, a to napíšem, že ups. Hej, mňa budú nenávidieť na tomto serveri. Bez na záchod. Kámo, ale počúvaj ma, ty si uvedomuješ, kámo, že ja mám záchod reálne hneď tu vedľa v štúdiu, hej? Takže reálne pozrite sa na to. Postav kostol. Tu som, hej, a mám záchod, počúvajte. Počujete? Takto znie môj content. A to je niečo? Sa deje niečo? Kámo, ja sa bojím, lebo ja s tým neviem robiť. Gamer ide domov. Ó, môj bože! Gamer ide do... OK, no tak ja som mŕtvy, kámo. Ja som oficiálne mŕtvy. Gamer ide domov, ale uvidí ten troll. Čo tam je gamer? Gamer ide domov! Ne! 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 Ja som mŕtvy! Kámo, ja som mŕtvy! Ó, môj bože. Mesiac zlivní server. Ja nemôžem livnúť server, lebo ináč dostanem ban tak či tak. OK, hej, vieš čo, asi bude lepšie pre mňa, keď sa budem tváriť, že som nevinný. Máte niekto na požičanie saplingy? Ja sa budem tváriť, ja som nevinný, jo. Schválne. Oh my god, už tam nie. Oh my bože! Počkaj. No, schválne, jo. Petr vzal díky moc za člena. Oh my, pozeraj sa. Ne. Ha, gamer spadol. LLL spadol do rieky. Get wrecked, kámo. Oh my bože, dobre. Hej, zatiaľ nič nepíše do chatu. Jo. Mune, to není ok, ja viem, že to není ok. Ah, jej. Tak ja som vážne, oh môj bože. On už to tam vidí. Ajajajajaj. On bude nasraný. Ale nehovorte mu to, jo. Schválne, nehovorte mu to. Možno si bude vážne myslieť ten Marvex. A Marvex dostane už druhý ban. Co sa stalo? Ľudia mi povedali, aby som vytrolil gamera, aby som mu obostal barak. A teraz tam akurát je. Rest in peace. Ale on to nezistí, keď som tam napísal, že to urobil Marvex. Ja som to síce urobil, ale hneď som tam dal cedulku, že to urobil Marvex. Takže Marvex dostane pán. Ten pozri sa, vidíš, gamer mi nič nepíše do chatu. Hej, ja vás nenávidím, ľudia. Nenávidím. Mám tam ku nemu ísť? Schválne, ideme za gamerom a ideme sa tváriť, že od neho niečo potrebujeme. Vieš sa mu omluviť. Omluvať sa mu nebudem, keď som to nebol ja. On ani nebude vedieť, že som to bol ja. Žekni, že pos. Že... Ó, díky moc za 200 korun, Petr Žel. Ahoj, jak sa máš? Nervózne sa mám, pretože ľudia mi povedali, aby som urobil troll na gamera a gamer teraz akurát je doma a vidí ten troll. Hitni gamera. Hej kámo, to je posledný krát, čo som počúval vás, reálne. To bude prúser jak dielo, kámo, to už normálne vidím. Vytrol cuky, od cuky je ďaleko. A vidíš, to tiež nie je zlý nápad. Ó, môj bož, ó môj. Neviem. Gamer, čau. Á, hele, bún. Jak mi mohol niekto zadelať barák, když ani nebyl na serveru? Nevíš o tom nieco? No ja som sa ťa chcel... No? No ja som sa ťa chcel opýtať, či nemáš saplingy. Jo, zeptat sa mi, zda nemám saplingy. Jo, potrebujem saplingy hrozne súrne. Ja jenom zase to jako třeba nahoru nezadělal, ty víš, jako můj barák a moje zvířata, kvůli tomu, že jsem ti dal ban. Počkej, to tam máš, počkej, jdem se pozrieť. Hej, kámo, to jsem vůbec nevěděl, to kto urobil? Se tváříš jako... Jak se tvářím, já jsem confused, však to byl Marvex, však tam to je napísané, že to byl Marvex. A před chvilkou, jak jsi byl tu chvíli ticha, když jsem se tě ptal, že jak to, že by to mohl Marvex zadělat, když nebyl na serveru, tak... On bol na serveri, ale ty si bol na spawne, rečo si biznis. Kámo, vážne, sľubujem, nebol som to ja. A vidíš, on to napísal viackrát. On sa priznal k tomu, dokonca aj viackrát. Hej, kámo, ten Marvex je ale hrozný podivín, kámo, prečo by to robil? Ja si spíš myslím, že to jako je taký na M, víš, ale... O, Mori! Mori to bol. Spíš, jako na C končí, no.
potom ešte. On si, počkaj, to Mori, on si zmenil nick na Moribundu C. On tam má S, nie? Sa milíš. hej, vážne, hej. Ale nie, počkaj, nie, bol to Maty, on je na serveri teraz. A tak ty streamuješ, ne? It was at this moment that he knew. Ja akože bych si to mohol pretočiť, víš, a podívať sa, co si tam ako třeba pred chvíli dělal. No, to ani nemusíš, lebo ja ti to teraz poviem. Ja som bol u mňa na ostrove a som si tam budoval novú base a tradil som si itemy. A jo, už na to kúkam, jak si tady u mne, ako... NE, to som nebol ja, to som nebol jo. Myslím si, že si to zasloužíš tak raden, to je tak ako... NE, kámo, tak to si robíte srandu. Kámo, nikdy viac neplním vaše úlohy, kámo, hej, mne je zle, mne je vážne zle. Oh my god. Kámo, ja mám ban na minery? Když je to zábava, nedá se nic dělat. Já vám dám L, já vám dám F, to je kvůli vám, ľudia, to je vy ste to chceli, teraz to tu máte. Trony, díky moc za odber na zvonček, kámo. Čo ja teraz budem robiť? Idem zavolať gamerovi. Zdvihni mi to, gamer. Na tomhle čísle práve probíha iný hovor, tak ja sa na to môžem...